Takže, prvá súťažiaca je... Volám sa Nina, som z 9. základnej školy. Je Ninka a vytiahla si otázočku číslo... Otázočka číslo 4 znie. No to sa ťa už aj týka, moja zlatá. Môže sa zdržiavať osoba mladšia ako 15 rokov na diskotéke, na ktorej sa požívajú alkoholické nápoje a trvá do bielých ranných hodín. Ak áno, ako? Čiže osoba mladšia ako 15 rokov, didžina, alkohol sa podáva, do rána, môžeš, nemôžeš, ako môžeš? Ja si myslím, že nie. Ninka si myslí, že by, sa, že by tam nemala byť. No, nemáš tam čo hľadať, upresnila odpoveď. Pán Ninka, vy k nám čo povie? Môžeme zatieskať, je to pravda. Na okraji, a že to diskotéka určená pre deti. Takže do 21. hodiny môžete byť bez prítomnosti zákonného zástupcu. Po 21. hodine len v prítomnosti zákonného zástupcu, ale len tam, kde sa nepodávajú alkoholické nápoje. Čiže diskotéka pre vás do 21. hodiny bez alkoholických nápojov povolená. Môžete tancovať, môžete sa vyšaliť. Druhú otázočku si vybral a povie nám odpoveď. Martin z jednotky. Martin z jednotky. Martin z jednotky, máš otázočku číslo 7, ak dobre hľadím. Aktuálna otázka, bolo to aj spomenuté. Čo je to pyrotechnika? Môžeš ju používať aj ty? Ak áno, aké pravidlá musíš dodržiavať? Ty tam máš dokonca 3 otázky, tak skús. Čo je to pyrotechnika? Môžeš ju používať? A ak áno, aké pravidlá musíš dodržiavať? Pyrotechnika sú také výbušniny. Kde sa používajú? Myslím tie, s ktorými, o ktorých vieme, alebo ktoré vidíme. V obchodoch teda. Zábavná pyrotechnika, čo sú napríklad petardy, ohňostroje. Pod dozorom áno. Pod dozorom áno, tak porozprávame sa o tom. A ak áno, aké pravidlá musíš dodržiavať, tak to asi tiež nepovieme, ale poprosíme pána Michalíka. Na všetky 3 otázky odpovedal správne, môžeme ju zatieskať. Prvá, zábavná pyrotechnika je naozaj tovar alebo materiály, ktoré detonujú a robia rôzny rámus, výbuch, svetelné efekty. Házať nesmieme kde? Starým rodičom, malým deťom, zvieratkám. Všetko to ošetruje zákon, takisto aj všeobecné záväzné nariadenie mesta, vozvolenie povolené, používať zábavnú techniku len 31.12. od 8. hodiny ranej do 1.1. do 5. hodiny. Inak, keď sú nejaké svadby, oslavy, povolenie mestským úradom, môže používať len triedu, ktorá je určená deťom do 15 rokov za prítomnosti otcina alebo mamina alebo dospelej osoby. Vyššie triedy musia používať len dospelé osoby. Takisto musíme byť poučení mať návod, ako bezpečne odpaľovať, aby sme prišli k úrazu. Ďakujem veľmi pekne. Toto bola zaujímavá informácia, keďže sa blíži Silvester a sviatky, kde počujeme tie výbuchy už hádam od začiatku decembra. Čo v takom prípade, keď mi niekto 3. decembra idem po Sokolskej a 3. decembra za mnou niekto praskne takú maličku, len takú nejakú petardičku. Čo mám urobiť okrem toho, že by som mu najradšej jednu vypálila? Myslím, neurobiť niečo do nohavičiek. Ale nemám nič iné, áno? Nemám žiadnu možnosť ako toho dotyčného človeka prevychovať? Predajcovia, všetci, ktorí predávajú zábavnú pyrotechniku, sú poučení, musia mať skúšky z banského zákona a nesmú predávať túto zábavnú pyrotechniku osobám mladým. Pokiaľ sa takéto niečo stane, môžeme volať na číslo 158, policajný zbor, alebo 159, mestskú políciu. Popíšem chlapca, čo má oblečené, ktorý smerom išiel a policajt potom šetrením zistia, kto mu predal a prečo hádzal.
A je potom za to aj postih pre toho predajcu, áno? Vždy v prvom rade urobíme sebe zle, ale do 18 rokov určite svojim zákonným zástupcom. To znamená, mamina, otcino je za mňa zodpovedný. Takže radšej neskúšať. Len v tom vymedzenom čase. Dobre, ďakujeme pekne. Máme tu dievčinku Emu z Petra Jelenického 2. Máme tu dievčinku Petru z Petra Jelenického 2, ktorá si vytiahla otázočku 1. Petra, určite si už o tom počula, ale nedostala si sa do kontaktu s tým. Aké konanie v súvislosti s omamnými látkami je trestné? Toto je zase dôležitá odpoveď, aby ste vedeli možno povedať aj prípadným známym, ktorí s omamnými látkami nejakým spôsobom manipulujú, že je to trestné. Povie nám, aké konania v súvislosti s omamnými látkami ste. No, tak napríklad, ak ide o drogy, tak napríklad pašovanie, predávanie a bratie, a keď ide vlastne o páčenie alebo cigarety, tak predaj osobám pod 18 rokov. 100% tam nie je to o čom. Bolo to dostané. Ďakujeme. A môžeme ísť ďalej, tam už nie je to čom dodať. Nie. Môžeme ísť ďalej. Ďakujem, Natálka. Ty si? Petka z Buče. Petka z Buče má otázočku číslo 5. Takže, Petka z Buče, každý deň si u teba spolužiak vyžaduje, aby si mu dala desiatu. Pritom sa ti vyhráža, že ak nie, tak ti nejako ublíži. O čo ide v tomto prípade a čo máš urobiť? Rozumela si otázočku? Jasné. Ide o vydieranie a šikanu a mala by som to povedať učiteľom alebo rodičom. Nekomu takému. Dobre, takže myslím si, že nechám. Vyčerpávajú sa, áno, správne, pokiaľ niekto vymá. Pokiaľ niekto vymá majetkové právo sám, alebo za pomoci iných osôb, je to minimálne paragraf 49 priestupok, nemá na to právo. A pokiaľ sa vyhráža újmou na zdraví, takisto je to trestné. Poviem to v škole, pokiaľ je to v škole, a že je to niekde na vedom priestranstve, budem informovať zákonných zástupcov, rodičov. Najhoršie v takomto prípade je mlčať a trpieť. Určite áno. Takže treba sa o tom porozprávať s niekým blízkym, s osobou, ktorej dôverujete. Dobre, môžeme ísť ďalej. Toto je už mladý pán, dúfam, že sa už nepomýlim. Áno? Volám sa Tomáš, že som z Pliešoviec. Tomáš Pliešoviec má otázočku číslo 6. Ja ju prečítam a ty už vieš aj odpoveď. Super. Takže otázka znie. Môže sa žiak základnej školy svojim správaním učiteľovi na vyučovaní dopustiť konania, ktoré je protiprávne? Ak áno, uveď nejaké príklady. Čiže žiak základnej školy, to ste vy, môže sa svojim správaním k učiteľovi na vyučovaní, čiže počas vyučovacej hodiny, dopustiť konania, ktoré je protiprávne? Čo myslíš, Tomáš? Nemal by sa. No, nemal by sa. Nemal by sa. Jednoducho by sa nemalo. Mal by byť tak slušný by mal byť, tak sebavedomý, tak múdry, že by to nemal urobiť. Stáva sa to? Povedal pravdu. A je taká aj skutočnosť? No, môže sa stať, a veľmi často sa stáva, že urážka na cti je tým, že ja niekoho urazím a vydám ho na posmech. Hrubé správanie schválnosti, ako som uviedol, keď ma pán učiteľ alebo pani učiteľka upozorní a pokračujem v tom, že porušujem školský poriadok, tak robím schválnosti, alebo používam nejaké hrubé výrazy, nadávky, ktoré naozaj nepatria do pusy žiakov, ani takisto do školského prostredia. Takže stáva sa aj také, ale povedal pravdu, máme byť slušný, úctivý, správať sa ako dospelé osobe, vyučujúcemu. A v neposlednej miere svojim neprístojným správaním opäť zavaríte svojim zákonným zástupcom, čiže rodičom. No, opäť sa nám to už posúva
poslednej otázke dnešného stretnutia a je to... Dávid z Piatej základnej školy vo Zvolene. Dávid z Pečky, ktorý má otázku 3. Dávid, ale aj vy všetci. Odkedy do kedy je záväzný školský poriadok pre žiaka základnej školy? Odkedy do kedy platí pre vás školský poriadok? Začiatku vyučovania do skončenia vyučovania. Dávid hovorí, že od začiatku vyučovania do skončenia vyučovania. Čiže prídem do školy cestou rozkopem dva smetiaky, prídem do školy, zazvoní po 6 hodine, odchádzam zo školy, cestou prefackám menšieho spolužiaka a ja som dodržal školský poriadok. Nemáme aj ubližovať ľuďom a znečišťovať prostredie a kopať do veci a tak. No dobre, takže toľko nám povedal Dávid a myslím si, že pán Michalík nám tu trošku ešte doplní. Áno, môžem doplniť, toto som nevedel ani ja. Ale na odbore školstva som si to zistil a viem to presne. Od 1. septembra do konca školského roka som žiakom základnej školy a či som v škole alebo mimo školy som stále žiakom, tak musím dodržiavať, pokiaľ je to cez prázdniny, sú za mňa zodpovední zákonní zástupcovia. Až som nejako v tábore, tak sú tam poverené osoby, ktoré ja musím poslúchať a rešpektovať. Čiže školský poriadok sa vás týka stále. Nie len v tom čase, keď ste na vyučovaní v škole. Treba ho dodržiavať. Áno. Dobre, ďakujem veľmi pekne, pán Michalík, za vaše slova. My poďakujeme aj tejto skupine mladých, ktorí reprezentovali seba, ale aj svoju školu. Opäť dostávajú účastnícky list.